Hezký dobrý den u pořadu Bydleme bezpečně. Dnes budeme mluvit opravdu o bezpečí, o tom, jak se cítit bezpečně a jak skutečně v bezpečí být. Naším hostem je odborník na bezpečné bydlení Josef Adame. Dobrý den. Dobrý den, prajem. Budeme mluvit o takovém trochu nepříjemném zážitku majitelů rodinného domku v Plzni, konkrétně v Božkově, to asi můžeme prozradit. Pojďme se vlastně podívat, co se tam stalo a jak se to vyvíjelo. Pojďme se podívat přímo na místo, protože ten příběh si představíme nejlépe tam. Ten príbeh je taký smutnejší, pretože ten prvotný impuls bolo vlastne to, keď domáci neboli doma v priebehu noci, ich vykradli cez vstupné dvere. Mali tu síce pekné plastové dvere, ale vieme, že plastové dvere nie sú odolné voči vlámaniu. Zlodeji vnikli dovnútra a keďže aj ten interiér je veľmi pekne zariadený, vznikla jednak škoda finanční, pomerne veľká, ale aj bolo to pre domácich veľmi nepríjemný, taký emotívny zážitok. Takže to bol ten prvotný impuls a zároveň mali aj problém pri tých plastových dverách, že im ten chlad vnikal dovnútra do obytného priestoru. Jde vlastně dohromady, aby dveře byly bezpečnostní, v podstatě nedobytné a přitom zároveň dobře izolovaly teplo a zimu? Musí se dělat kompromis mezi izolačními vlastnostmi a bezpečností? Pri konštrukcii dverí treba zvažovať všetky varianty. Čím vyššia bezpečnosť, tým viacej výstuch, viacej železa. Všetci vieme, že železo a oceľ je dobrý vodič tepla, čo nie je dobré na tepelno-izolačné dvere. Čiže v tomto prípade bola zvolená varianta trojnásobnej tepelnej izolácie. 3 samostatné tepelné izolácie sú tam, ale zároveň je tam veľa železa a sú tam vložené aj protihlukové vložky. Čiže tie dvere sú pomerne hrubé, ale dokážu spĺňať aj protihlukové vlastnosti, veľmi dobre tepelné izolačné a samozrejme najvyššiu bezpečnosť. Není slabinou dveří prosklená část? Nedostane se zloděj dovnitř právě tudy? Iba vizuálne tak vyzerá. Nie sú to bežné sklá, sú to špeciálne hrubé pancierové sklá, ktoré nie je možné rozbiť ani ťažkým náradím. Zazněla tady spousta informací, ale pojďme si teď vlastně to probrat všechno od začátku. Je to takový běžný scénář, že lidé začnou řešit bezpečnost svého bydlení až ve chvíli, kdy se něco stane? Tak treba si povedať, že aj tu v Plzni tá kriminalita vlámaním je pomerne veľká. Nože naša osobná taká vlastnosť je, že pokiaľ sa nás osobne niečo netýka, tak veľakrát sa snažíme to nevidieť, čo je, myslím, celkom prirodzené. Veľa ľudí začína rozmýšľať nad svojím bezpečným bývaním až vtedy, keď niečo započuje. Tomu sa niečo stalo, prečíta si v novinách, vidí to v správach. Nuž, ale niektorí to zažívajú na vlastnej koži, pretože je to realita. Takéto rozmýšľanie, že mne sa to nemôže stať, ja doma nemám predsa nič cenné, prečo by ku mne zlodej išiel. Ako to je v nás, síce nejako, lenže ten zlodej on zvažuje inak tú situáciu. On málo kedy ide úplne cielene. Aj tento prípad bol to štandardný domček rodinný, ničím nejako neupútaval pozornosť. A napriek tomu zlodej sa rozhodol z nejakých dôvodov vniknúť do neho a vypáčil tie plastové vstupné dvere. Tam v té reportáži zazněly bezpečnostní třídy. Tady, že ty dveře jsou nejvyšší bezpečnostní třídy. Podle čeho se to vlastně rozděluje a podle čeho třeba my se máme orientovat, co potřebujeme? Keď si dávam nové vstupné dvere do rodinného domu alebo mením, ako v tomto prípade, tak už tá bezpečnosť je potrebná. Čiže keď si vyberám akékoľvek dvere, mal by som sa pýtať, popri iných vlastnostiach, či tieto dvere dané boli odskúšané aj na bezpečnosť. Na to existujú certifikované skúšobne a podľa výsledkov z tejto skúšobne sa tie dvere zatriedujú do 5 bezpečnostných tried. Tá prvá trieda je najnižšia, taká najnižšia ochrana, nicméne je už odskúšaná na bezpečnosť. Nože do rodinných domov ja už doporučujem túto 4. bezpečnostnú triedu, lebo úroveň tých zlodejov, tých vlámačov sa posúva vyššie z roka na rok. Už to nie je ako pred 10 rokmi. Čiže podľa toho, aby spĺňali samozrejme tepelné izolácie, zvukové izolácie, ale vypýtať si od toho výrobku konkrétny certifikát, že tieto dvere boli odskúšané na bezpečnosť a v akej bezpečnostnej triede. Je to vždycky tak, že je něco za něco? To znamená, čím je třeba vyšší ta bezpečnost, tím méně mám výběr z designu těch dveří, nebo pokud je vyšší bezpečnost, je třeba horší, nevím, tepelně izolační vlastnosti?
Je to ťažké sklbiť všetko do jedného výrobku, ale bezpečnosť je vo vnútri, vo dverách. V tomto konkrétnom prípade napríklad tie dvere uzamykali v 16 uzamykacích bodoch, v 4. bezpečnostnej triede, čiže tá bezpečnosť je vo vnútri, tá bola zachovaná. Navyše, okrem toho, sú tam ďalšie tepelné a hlukové izolácie. A dizajn si aj v tomto prípade tí domáci zvolili tak, aby ladil s plastovými oknami. Oni tam pôvodne mali plastové, biele dvere a logicky nechceli nejako narúšať výzor vonkajší, ale ani vnútorný. Čiže zvolili taký povrch, že laik od ulice nespozná, že to nie sú plastové dvere. Čiže aby nebudili pozornosť, vyzerajú ako plastové. Čiže na vašu otázku odpoviem áno, tie bezpečnostné vstupné dvere do rodinného domu môžu vyzerať ako plastové, môžu byť v akýchkoľvek farbách, môžu vyzerať ako drevené dvere, akékoľvek iné. Laik to nemá šancu rozlišiť. Důležité je asi i v čem jsou ty dveře osazené. Tady jsem si všiml, že opravdu byly velmi silné ty zárubně. Je to taky, patří to k té bezpečnostní třídě, že ty zárubně musí být širší a širší? Áno, tam sú dve veci. Jedna vec, pri 4. bezpečnostnej triede tá zárubeň musí byť veľmi dobre ukotvená do zdi, do steny. Veľmi dobre oceľovými kotvami a privarená. To je tá bezpečnostná stránka. A pri takýchto, vravíme im, termoizolačným dverám, termobezpečnostným dverám, aj tá izolácia zárubne musí byť v poriadku. Lebo keby bola len jednoduchá oceľová železná tá zárubeň, z vonkajšej strany, keď mrzne, mi to z vnútornej strany je studená tá zárubeň a tam by sa mi dokonca mohla zrážať voda, rosiť a stekať mi voda, keby bola takáto podchladená zvnútra. Preto ju zvonku musím chrániť tepelnými izoláciami a ďalšou zárubňou. A v tomto prípade, aby tá tepelná izolácia bola dobrá, sa zvolila taká hlbšia, širšia tá zárubeň, aby tam bol dostatok miesta aj na túto tepelnú izoláciu. U těch bezpečnostních dveří v té 4. třídě už je samo sebou a už je součástí nějaký hodně bezpečný zámek, kování? Všetky prvky tých dverí, aj tá zárubeň, dokonca aj to kovanie, mimochodom bolo tam také atypické kovanie, možno niektorí diváci to postrehli, aj tie kľúče musia spĺňať 4. bezpečnostnú triedu. Aby ten človek, ktorý si chce chrániť ten svoj rodinný dom, dostal v úvodzovkách certifikát na celý ten vstup, komplet so všetkým. Čiže bezpečnostné kovanie v 4. triede, kľúče v 4. triede, dvere, zárubeň, aj montáž musí byť vysoko odborne spravená montáž. Vy jste mluvil o kování, musím se přiznat, že já jsem si ničeho mimořádného nevšiml. Co je na tom jiného nebo nezvyklého? Domáci si tam zvolili také zvislé madielko, z vonkajšej strany veľmi elegantné riešenie, ale pokiaľ ste si nevšimol, tak vás upozorním, že z vonkajšej strany nebola kľúčka. Aha. Čiže domáci zvolili takú variantu, že keď výjdu von, vždy kľúčik mať pri sebe. A toto kovanie je také vysoké, niekomu tam opticky môže chýbať tá kľúčka, ale je potrebné kvôli 4. bezpečnostnej triede, lebo tie dvere aj vo vnútri v 4. triede majú veľa, dokonca mangánové sú tam platne, neodvrtateľné platne. Aj to kovanie v tomto prípade musí byť v tej 4. triede a to vyzerá takto. A taky v té reportáži bylo zmíněno pancéřové sklo. Co to znamená? Opravdu je to pancéřové neprůstřelné? V tomto rodinnom dome, ak sme si všimli, ten vstupný priestor už nemal žiadne okno. Čiže domáci celkom logicky zvolili variantu, keď náhodou v noci vchádzajú a zavrú dvere, aby tam neostala tma, než nájdu vypínač. Čiže potrebovali presklenie, aby sa prirodzené svetlo dostalo dovnútra. No a keď sme v 4. bezpečnostnej triede, tak aj to sklo musí odolávať 4. bezpečnostnej triede. Čiže ono z pohľadu zvonku aj zvnútra vyzeralo pekné, dizajnové, si zvolili taký zaujímavý vzor. Je to samozrejme trojsklo, tepelnoizolačné, veľmi hrubé a vo vnútri to stredné sklo je skutočne vo veľkej hrúbke, samotné sklo. Musí byť certifikované v 4. bezpečnostnej triede. Niekedy si to možno môžeme ukázať, čo to znamená, že do takého skla udrieť, aký vlastne následok bude minimálny. Chcem tým povedať to, že aj to sklo má 4. bezpečnostnú triedu a nedá sa rozbiť ani ťažkým náradím. Asi by bylo tedy dobré, abychom o své bezpečnosti přemýšleli dřív, než se stane, že budeme skutečně vykradeni a takovéhle dveře už cítím, že by toho mohly být zárukou.
mám istotu, keď odchádzam z domu, som kľudnejší, keď mám ten kľúč vo vačku. Viem, že zbytočne netopím, že mi to teplo neuniká. Komfortnejšie sa mi býva a v konečnom dôsledku aj tú samotnú nemovitosť si zhodnotím. Lebo tá investícia, ktorú tam vložím, tá ostáva súčasťou tej nemovitosti. Děkuji za shrnutí, děkuji za, věřím, dobré a důležité rady a věřím, že jsme někomu třeba pomohli, aby bydlel bezpečněji a s lepším pocitem. Rado sa stalo. Dovidenia. S vámi se budu těšit na viděnou taky u dalších pořadů naší televize. Tak ať se vám daří.